Dámy a páni, čaute, ja by som chcel povedať, že ten palec, ktorý som si dezinfikoval, tak tu mám ešte takú úplne rozmrdanú kožu. A tu si musím ostrihnúť. Dámy a páni, ja sa vám ozvem, keď to odstrihnem, ale dosť sa toho bojím, fakt, že dosť. No ešte musíme vynotifikovať nožičky, bo som málo. Takže sledujte. No takže, dámy a páni, je to všetko v pohode. Môžete si to aj porovnať, jak to vyzeralo na začiatku ako teraz. Odstrihol som si to s takýmito nožnicami. Takže tak. Ak nechcete prísť o svoje palce, tak určite nebehajte po schodoch, aj keď ja som nebehala, aj tak sa mi to stalo. Ak nechcete prísť o palec, tak čau.